do roboty a na to do školy, tak on to vždy štartoval s tým čiernym kľúčikom. Vlastne tak vznikol smiech, keď sa štartuje Škodovka, tak vznikol smiech. Ale to už je favorit, to už je favorit. To už má lepší motor. Dobre. Vítame vážených zákazníkov. Kúpalisko v Dunajskej strede. Kabinka, daj mi to hlasnejšie. Kúpalisko v Dunajskej strede je opäť otvorené. Od 9. do 5. sa môžete kúpať. Máme, čo to máme, kabinka? Vakoše a kofolov akcií. Nech sa páči. Kúpalisko, Peťo, poď! Pohodička. Veľký bazén. A nikto tu není, sme tu bez rodičov. Čo povieš, Peťo? Pohodička. Budeme mať aj reklamné smiechové prestávky. Peťo, prosím ťa, mohol by si sa otočiť, chcem si dať pálky. Pohodička. Nakremujem sa. Ale keď to voňavé, to mám kokosovú mileju. Skúšame vodu. A hop, hop, hop. A hopa. Studená. Peťo, poď, ja už som v bazéne. Pohodička. No poďme. Dobre. Ešte som bol posilový. A hopa. Pohodička. Dobre. Dobrá križe. Super, Peťo, že máme za to šaty. Dobre, Peťo, zahráme si hru. Pohodička. Takže kto dlhšie vydrží pod vodou? Dobre, idem prvá. Koľko? 4. Dobre, poď teraz ty budeš mi počítať. Wow. Peťo, ty si ale... Koľko som tam bol? To je jedno, skoro si tam... Pohodička. BMW. BMW. A pozerám, že sú tu decká. No, zase bude nacikané. No pekne. No, kam mám teraz ísť? No, tak si idem ešte opavovať.
Srdiečko. Mám rád. Ospravedlňte, taký ste to. Pohodička, máš hlavu. Peťo, už mám hlavu. Ideme sa hrať hru, že vyhodíš ma na 3, dobre? Dobre, pohodička. Tak poďme. Raz, dva, tri. Prepačte, ja som nechcela. No, drž. Dobre, už mám ide. Prečo skáčete po cudzích dekách? Pohodička, my sme nechceli. Čo? Ja som Prečo tieto deti do draku palisko? Potom skáču po cudzích dekách. No dobre, ale mám prázdny bazén. Idem si zaplávať. A hop, a hop, a hopa. To je studené. To je studené. Musím si trošku zohrieť. Srdiečko. Ona je mama. Čaute. Ahoj. Ako? Pohodička. To mi jasné. Ahoj, Peti. Ahoj, dávaj si pozor, je tam taký... Neboj sa. Ahoj, hop, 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 hop. Skúšame vodu. Studená. No, dobre, tak ideme na to. Treba navezovať vzťahy. Áno. Teší ma, ja som Laco. Nechcem. Ja sa z toho odšťavím. Tak. Ahoj. Opa. Tam si skočím. Obradíme návštevníkov, aby opustili areál kúpaliska, lebo už je 5 hodín. Zajtra opäť ste vítaní o 9. do 5. Máme vakcíny. Máme pečené hejky a víno vakcíny. To si ja. Prídem zajtra. Hej, prepáčte, že som tam na vás kričal v tom bazene. Zoberiem vás do mesta. Pohodička. Poď. Žeky. Áno, ďakujem. Počkajte, zoberiem si plavky. Tak, fajn. Dobre, idem. Dáte si detské poistky a idem. BMW. Dá si niekto čaj?